No ahoj, ahoj, vítam vás pri mojom novom videjku, kde si ukážeme hru NGO Biathlon, konkrétne verziu Beta 4. Takže ideme sa na to pozrieť, čo nám tam vôbec pridali. Len si tuto prepnem kamerku. Počkajte, takto. No a tuto si môžeme prečítať, čo nám tu pridali. Takže, NGO Biathlon Beta 4, verejný prístup. Aktuálne charakteristiky športovcov a tým, čiže by tam mali byť aktuálne zostavy. Pridá nové textúry pušiek pre niektorých športovcov, pridá možno naplniť všetky 4 ligy vygenerovanými športovcami na začiatku kariéry. Potom je čuže Ryzen podľa populárneho dopytu je teraz v dispozícii na turnajoch VEC. To vôbec tomu nerozumiem. Opravené niektoré chyby. A tuto je pod tým nejaký komentár. Robíte skvelú prácu, vedete o rozvoj bežeckého lyžovania do skokanského mostíka v budúcnosti. Bežecké lyžovanie v budúcnosti je možné, ale nie je tak skoro. No. Takže teoreticky je možné, že toto štúdio bude robiť aj nejakú inakšiu hru. Každopádne ideme sa teda pozrieť na tú našu beta verziu 4, aj na tie zostavy. Toto si tu chvíľku upravíme, dáme si tú klasickú strednú úroveň, toto si dáme 4, to je 42 športovcov, quality height. OK, áno. Yes, height. Maximum dáme, audience. Show all. Toto volume dáme nižšie, dáme asi takto nejak, aby nás to nerušilo. Shotting dáme dvakrát, research. Dáme teda jednu trestnú minútu, ako je everywhere. Everywhere asi, áno. Predtým a potom, nie. Dobré, 4. Alebo ešte by sme tu mohli upraviť show all on checkpoint, tak. No a ideme si pozrieť vlastne tých atletov, akých tu máme. No takže koho to tu máme? David Komac, je tu Leitner, Lemmerer, Simoneder. No Bielorusi sú tu, iné v skutočnosti by nemali jazdiť. By tu nemal byť ani jeden. Že bielorusky som chcel povedať, belgický pretekár je jasne Florent Claude, je 82, Thierry Langer je 78, to je ten Thierry Langer, čo teraz cez víkend mal problémy, keďže spadol v pokľuke a sneh sa mu dostal do tej malorážky, tam do toho kukadla, alebo ako by som to nazval. A v podstate on si to tam s paličkou po toho na strojnici vydrapával ten sneh, takže to mal vtedy problém, tak odtedy je vlastne Thierry Langer známy, teda biatlonista belgicky. No, čo tu máme? Bulharov je Sinapo, Gerožíkov Iliev, to by mohlo byť, Ronald Millar, go, OK, ty jazdia. Trevor Kears, tiež asi jazdy, Václavík, áno, Krčmar, áno, Žemlička, ale Krupčík už asi ukončil kariéru podľa tohto, už je tu v podstate vybielený. Moravec tiež, áno, takže v podstate tu sú len traja českí pretekári, v skutočnosti by tam mal byť ešte, teraz normálne nenapadne ma toho mladíka meno a ešte aj ďalší biatlonisti, ale bohužiaľ tu nie sú, Žemlička len 67, čo je dosť malo. Tuto je Zakna a tu iba jediný Zakna ako Estoniec, potom tu máme Fínsko Ranta, Hintensa Osepele, Harjula, OK, to môže byť. Tuto máme, že Gigionat, 86, Gigionat, no OK. Emilien Claude je 80, ja by som mu dal 82 aspoň. Emilien Jacquelin, 88 to môže byť. Fabien Claude je podľa mňa lepší ako Jacquelin momentálne. A Quentin Fillon má aj ostatní ukončili kariéru, OK. Tak, toto by aj mohlo byť. Ešte tam samozrejme chýbajú ďalší francúzski biatlonisti, ale dali ich to len pár. No, tuto máme koho? Benedict Doe, 90. No, ja by som mu dal 88 ako Keenovi asi. Filip Horn, to je nejaký moc slabý, 74, Filip Navrat 80, OK, Roman Reus 88, to by som nechal. Didier Bionas je tu, ale chýba nám tu Giacomel, áno aj Giacomel je tu, a Lukas Hofer, neviem čo je s ním, či je ešte zranený. Bionas, aby som dal aspoň 80, Giacomel, aby som dal aj 88, lebo ten naozaj dobre uteká. Potom je tu Tačikas, asi Kobonoky ukončil kariéru, potom tu máme z Kazachov Muškin a Brown, to neviem. Timofej Lapšin, toho by som dal som na 84 a 85, lebo sa teraz výrazne zlepšil a hlavne tá jeho strelba je veľmi dobrá. Rastrogujev sa nám vrátil späť, tak to áno.
Domborovský to môže byť, Strolia, áno, 85 môže byť, Usov je strašne slabý, ja by som ho dal asi trošku silnejšieho. Na tuto máme asi nejakých Belopuška, Golovin, Kudruško, tu máme asi nejakých ruských biatlonistov neznámych. No, takže Alexander Andersen, F. Andersen, to je 77, to možno, no, to by som dal aspoň 80, Bjørn Stergaard, to sme ani pomaly nevideli, dobre. Johannes Dahl je 88, no Johannes Thingnesbø, to by som dal aj 97 asi, 94 je, ako Björn Dahlen kedysi tuto býval, potom tu máme Legrajda 91, Tariebe 89, ok, Kubinec, Guzik, Ščurek, aj George Buta 76, to by som asi tak nechal tiež. No a potom tu všetkých Rusov by som dal odtiaľto preč, na mieste tohto Rusa, alebo ruského štúdia. Ešte je tu Loginov, ale tých sa nedá hodnotiť, lebo už nezávodia, takže hlavne, že ich je tu jak na tento očkovaných. OK. No a pozrite sa, hneď prvú chybu tu vidím. Šíma Bartko Hasila. Hasila ukončil kariéru, Šíma Bartko ukončil kariéru. Sakra, to nevedia pochopiť. Šíma je 73, to sa asi nemenilo. Jako fuck, OK. Dobžan Trsan, OK. Potom tam je Nervin pod Sulom a Femling, Samuelson 90. No s tým Samuelsonom je to teraz ťažké, lebo má hoču. Teraz nemá akože ideálnu formu, aj Ponsuloma, toho by som možno tak nechal cca. Finelo, Jager, Hartweg je dobrý 85, to by som dal aj 88, Wissner. OK, Derizemla to nič, Dudčenko 84, to sa mi zdá moc veľa na Dudčenka, ale OK, prima. Dobre, Vidrušný a Cimbal, no títo sú takí poslabší. No a potom koho tu máme? Jake Brown 81, Durčky 64, Schomer 78, Doherty 80 a to je všetko. Ale rozmýšľam, že kto nám tu chýba všetko, ale asi viac biatlonistov tu chýba, kto je teda podľa ratingu najlepší. Takže máme Johannes Thingnesbø, Legrae, Dol, Samuelson, Smolskyho nevieme ako jazdí, Tariebe 89 pod Slomažakom, OK. A najhorší biatlonista je Maxim Brown z Kazachstanu. No pozrieme sa teda na ženy, dáme si to podľa štátu zoradiť. Zdovcová, Švajgerová, Komac, Katerina, Komac, Hauserová 86. A OK, Alimbek, no toto, tieto by som dal hneď preč. Lebo keďže bielorusky nemôžu zavodiť, Todorová je 83. A OK, Landerová 84. Povedzme. Ale máme tu tri Češky, Jessica Islova 83, Charvatová, to by som dal možno aj menej ako 79, Davidova 87, tu by som dal aj 89 až 90, lebo to naozaj veľmi dobre ide a hlavne dosahuje stále výkony stabilné. Graymova, Tahmerová, Ermic, Tomingasová, no to je 4 Estonky sú tu, potom tu máme Janka, Ederova 86, Majkine, Lari, Lehtonen, OK. Chevalierova, Colombo, povedzme Chevalierova, Simonova, ale chýba nám tu momentálne strela francúzska a Šovová tu chýba, to tu vôbec nie, nechápem. Ju sem nepridali, ale veľa ich tu biatlonistov a biatlonistie, ktoré nám tu chýbajú. Potom tu máme Vajdlovú, Hermanovú, Projsovú, Hetichovú, Valcovú, OK, Vincovú. No pozrieme sa na ďalšie, Vírerová 86, to by som dal aj viac, Sam Filipová 81, Vitociová 87, no tá je teraz lepšia, Karada 79, OK. Hlavne, že tu je Hašišuka a Majdová. Potom tu máme Belčenkovú 63, fúha, to nie je nič moc. Avakubu má 78, no to sa mi zdá trošku prestrelené, ale OK, nechajme to tak, Bendika, Buligang, Hilenko, OK. Kaukenbergova 82, Lienova, Thunderbolt, Knutová, Rosolandova 88. Dobre, povedzme. Potom tu máme Maku, Pitonovú, Žukovú, Zblut. Olenišová, Egorovová, to rusky by som od ťa to povyhadzoval, hlavne, že ich je to jak nasačkovaných veľa. Á, máme tu Pavlina Batovská, Fialkova 84, Ivona 80. No, tá Pavlina už je tak, musím si to potom zrovnať, že ako to je teda s predchádzajúcou betou 3.1, či koľkátka to bola, alebo 3.5, nie som si teraz istý.
Takže tu máme len dve naše teraz pretekárky, potom koľto tu máme. Remeňové tu absolútne chýbajú, nič, 0 bodov. Potom tu máme Elviru 91, Magnussonova, Hanajbergova, Scott Heimova, Personova, Brusonova, Nilsonova, OK. Celina Aita, Celina ukončila vlastne Aita a Elisa, tak Gasparinové, no to možno to sedí, to je to číslo 83-83, no sú to predsa sestry. Ale Švajčiarkam sa teraz v poslednom času dosť darí, aj Hekijová 86 je tu. Merkušina, Semerenková, neviem či jazdí vo vôbec, Bielčuk, Petrenko, Blažko, Merkušina, Ukrajinky sú veľmi neviditeľné, Jimova trošku evidie, Irvinová, Rajdová a to je celé. A Slovinky tu vôbec nemáme, to je úplne v prdeli, prečo tu nie sú Slovinky? Keď sú tu Slovenky, mohli byť aj Slovinky, ale len tam nedali tam Lampičovú, tu nedali, to je chyba proste. Ešte si to zhoradíme podľa hodnotenia, tak najhoršia biatloniska, no je Španielka, ktorá nejazdí, Gameová z Estonska, tu vôbec neviem, ktorá to je biatloniska, najlepšia je teda Elvira Ebergová, potom je Simonová, to môže byť Vikova Rosalondová, Ena Ebergová a tak ďalej, Markita 87. No ale keď si odčítame ruské pretekárky, tak dosť veľa by ich akože chýbalo. Toto sú nejaké rekordy, tu nič nemáme. No a v podstate tu by sme sa mali teda pozrieť na 11 minútu, keď sa o zostave. Tu by sme sa mali pozrieť, že mali byť nejaké 4 ligy vygenerované na začiatku kariéry, tak dáme si založiť skúšovnú kariéru, to je jedno. Čo to tu máme? Charakter? The character as well is has age. Auto to will be set you automatic. Aha, automaticky, aha. Still nevers. Automaticky. Tak dáme automaticky. A dáme si tu, koho si tu dáme? Dáme si tu, Šímu si tu dáme, len tak zo srandy. Dáme automaticky a vidím, že tu aj nejaký dres je iný. Dáme next. Štartovacia liga automatická, OK. Full 4, 4 ligy dáme, áno. Čo tu máme? You don't have all 4 leagues, nie je to bad, to by a beginner to reach full league rosters, OK. Dáme si 10, 10, OK. All yourself, 2 legs, 4, medium, no a uvidíme čo sa stane teraz. Biatlonová sezóna začína, máme tu juniorský pohár teraz, aha. A to budú aj povymýšľané asi nejakí biatlonisti, či? Lebo toľko ani není. Áno, tu je Janos Sos. Janos Sos je tu Sima 72, Žemlička Arvicom. Žemlička Tarasov, Rossi. Toto sú vymyslení všetko biatlonisti, aby sa to vlastne naplnilo. Blank, Larson, Sos. Popopopopopopopopolovlovs. To je povia popolovlovlovs. Tu bude nejaký Tomáš Abel. Koho to tu majú? Lucenko, Kovár, Huber. Teraz je tu strašne veľa tých biatlonistov. Ešte keby to naozaj chce vyrobiť strašne veľa biatlonistov, úplne všetkých a potom sa to dá hodiť. Len človek nevie, aké mu má dať v podstate nejaké to hodnotenie. A toto nejaké, že automaticky som tu dal. Klimovič, Fetisov, toto bol hokejista, tuším ruský Fetisov, tačíkazí. A je tu ich a toto sú už asi reálni na Finelo Iliev. Sranda teda, už jen to, ako to vyrobilo. A keď si túto otvorím, čo mi to otvorí? Finisher, Second Steel Universe. No ale pribudli nám tu nejaké novinky. Vasilieva, Krihová. A nejakú Slovenku to ani nevyrobilo. Daniela Poláková, Nela Prokopová, predstavte si. Rusáková, a pozrieme ďalej, či tu nemajú nejakú Slovenku vyrobenú. Omenko. Milana Dudova, no predstavte si, Valentova. Veronika Lipatikaniková, či čo to tam je, Sicová. No toto je v podstate Ivana. Aha, to takto to nejak vyzeralo, takto to je nejak porozdeľované. V podstate asi ostali všetky poháre, no tu ich tam aj pekne vidíme, tuto v tejto kariére. A tuto má aj Slováci nejaký pekný nový dres, vidíte to. A tuto sa nám asi nič nezmenilo. Olympic Victories, Podiums, medailové skóre, Results, Kalendár, Juniorsky. Dobre, no vyskúšame si jeden skúšobný závod, ešte sa pozriem, že čo tam mal pribudnúť. Ale tak to možno uvidíme ešte, či sa nám to tu nejak zmenilo.
Vidíte, už to máme, Slováci už to majú 5 dresov a toto je najnovší dres, tak to sa mi páči. A pozrite sa na to, tu tabulka normálne pribudla. Pozrite na to. Počkajte, aké tu budú vlastne podmienky. Teraz ani nevieme, aké podmienky budú, či? Nie, aha, no precipitation. Tak neviem, takže to bude o náhode. Aha, od minus 5, 11 do minus 15, aha. Od minus 1 do minus 15. No pozrite sa na to, od minus 1, a toto sa bude ťažšie teraz pozerať. No snow, sneh. No pozrite sa na to, tá tabuľka. To je minus 1 a minus 15. No počkaj, keďže asi nebude snežiť. Keď nebude snežiť, tak ako to dáme? Aha, toto je úplne a najteplejšieho počasie. Minus 11, minus 15. Keď je sneh a túto keď si dáme iné nukleár matus. Starline, iná. Minus 11, minus 15, tak toto je najväčšia zima. No takto by sme si to mohli dať, Starline si dáme. No uvidíme, či nám to vyjde. Minus 11, minus 15. No. Minus 15, len si to dáme tichšie. Pozrite sa na to, ešte nám to tam niečo iné ukazuje. Toto si dám tichšie, takto. Stále mi to tam nejak hučí, ešte si to dáme tichšie. Fakt iba trošičku zvuk. A toto, čo máme nejaké, to je čo percent? To je nejaké, že 0,4%, to nechápem tomu trošku. A toto sa dá aj ťukať? Nedá. Dobre, Michal Šima ide teda z tretieho radu. Nechý Tarasov je tam potom. Minus 15. To znamená to, že využijem naplno moju sklznicu na bežkách, alebo ja neviem, ako to bude. Jan Čoš. Dobre, ideme začať šprintovať. Ako to bude? A počkajte, toto je asi individuálny závod, tak to by sme asi nemali preháňať. Šup dole. Vidíte, tam sú tie... Teraz sa vlastne trošku oteplilo a teraz už tam nemám plnohodnotné využitie v podstate tých bežiek. To sa to znížilo o kúsok. No to tam predtým tento údaj chýbal a teraz sa to zase znížilo o kúsok. Takže teraz to úplne nepôjdu tie bežky, aj keď pôjdu bežky, nepôjdu aj pôjdu. Dobre, no. Tak teraz by sa nemal šprintovať, keďže je to až na 5 kolečok, tak bude dlhý závod. Takže teraz... Pardon. Ježišmane, to je akurát tento, ale pozrite sa na Michala Šímu, ako vyzerá. Tie, ale koľko tu strácam v tom konci, na Jensena. Hop, šup dole. Ale nesmiem ísť rýchlo moc, keďže toto bude individuálny závod. No teraz toto s tými bežkami, to bude teda zaujímavé, keď sa bude človek v tom musieť nejak vysomáriť. Pozrieme sa na to, teraz skúsim nezašprintovať. No nie, nemôžem šprintovať, lebo mi nevydrží sila, to je to. Toto sú síce vymyslené nory všetko, ale... No a vidíte, už sa mi to zaznížilo, lebo sa vonku oteplilo na minus 12 stupňov. Hop. Hop. Takže toto sa absolútne nezmenilo zatiaľ. To je prvá strova za nula. Teda budem mať vysoký náskok, preto hovorím, že to stačí len nám zastrelať teda bez chybičky. Šup dole. Takže teraz idem s vymyslenými biatlonistami teda. A vidíte, už sa nám zase oteplilo. Takže už sa mi teda tá sklznosť tých bežiek zhodne znižuje. Ale nevadí, nám stačí odstrelať fakt 0 a máme to teda vyhraté. No v podstate teoreticky, keď nestratím teda v behu, stačne veľa sekúnd. Takže to ani vtedy to nemusí byť predsa len vyhraté. No, zatiaľ biatlonisti strelajú relatívne zle. Až tam tuto vidím, že dali prvý jazdci 0. No pozrite sa, 10 sekúnd strácam na Olandera. Po 4 kilometroch.
potom ma ďalší biatlonista ide nechutné obehnúť zase. Keďže Šíma je slavý, pozrite sa, aj tento Rus ma úplne obehol. Strácam teda. Takže možno mi ten ani ten dvojminútový náskok nevystačí nakoniec. Juniorská liga so Šímom, tak je to celkom vtipné. ...61 km za hodinu v zjazde. No nič, nemôžem šprintovať ešte to, lebo nevydržím to. Hovorím, to ide všetko len o tú streľbu. Chce to dať 4-0 a modliť sa, aby nikto nezastrelil 4-0, no. Ale to zase niekedy nie je úplne jednoduché, lebo keď tam moc dlho strávite na tej strelnici, tak to nie je ideálne. Buďme úprimní. No počíma, ideme na to. Dobre, krása. A máme tam nulu, celkom rýchlu nulu sa nám podarilo dať. Tuto máme hneď tohto Rusáka za nami. Či vlastne za nami, pred nami. No už strácam nejakých 12 sekúnd zatiaľ v behu. Musím ho zblokovať toho Rusa. Á, toto sa mi páči, to blokovanie. Jak tam šprintuje. Jaj, škoda rád. No a pozrite sa, ako ma ošprintoval ten Rus. Pozrite na to, hoši. A šup dole. Op. Ale zatiaľ sa dosť míňa, tak by to mohla byť pre nás teoreticky nejaká výhoda. Na víťazstvo. Uvidíme. Hop. Ale mám vlastne toľko to síl, ale ešte ma čakajú jeden okruh, ešte 3 okruhy ma čakajú, to je ten problém. Aj s tým posledným vlastne. Pozrite sa, zase ma ďalší Rus ma obehol. To len ja mám také pomalé bežky. Pozrite sa, toto kopca každý jak získava, strašne veľa. Už strácam 18 sekúnd v behu, pomaly. Čo je dosť veľa. No poď, Miško Šíma, 18 sekúnd. Strácam ja na Olandera. Olander je zatiaľ jediný, ktorý dal nulu. Po mne. Po druhej strelbe. Zblokujeme Američana trošku, tak. Podľa tohto mám 3-minútový náskok na tejto strelbe. Ale to samozrejme ešte musíme potvrdiť krásnou nulou. Či sa podarí. Aj, tesne sme to minuli, jaj, tak nemáme jasné víťazstvo zatiaľ. Také tu mám veľký náskok, ale máme tam tu jednu trestnú minútku, to nebude úplne ideálne. Škoda, chceli sme dať novo, ale nevydarilo sa to úplne. Aj keď mám obrovitanský náskok zatiaľ, čo sa týka porovnania, ale tak... Oni strašne veľa míňali. No dobre, trošku už musíme pridať aj ja. Lebo už sa mi to nepáči, že takto zaostávam až veľmi veľa. Až up dole. Minus 15, no teraz zase mi idú ideálne bežky. Pozrite sa, ako aj v tom zjazde som teraz strašne veľa získal. No poď, Miško, ideme, Američana zas dobieha. 17 sekúnd strácame na Olandera, ktorý tiež chyboval, no. A tento Američan do mňa pichol a pozrite sa, trošku ma podstrčil. No toto je najdôležitejší, tento kopec zvládnuť. Teraz som ich všetkých podobiehal. V tomto kopci a šup dole. Tam sa bude najviac sekundíček získavať. 46 sekúnd. Mám náskok, ale to bol na tomto medzičase. No
No a ešte tento nešťastný kopec. A my tam musíme šmiknúť proste tú nulu za každú cenu. Akorát tá sila mi ostane teda na posledné kolo, Jegum dal ďalšie 4 trestné okruhy. No a my musíme dať nulu. Dobre, trošku som si to postrážil, lebo nechcel som netrafiť. Zatiaľ mal len 8 minútový náskok. škoda to je jednej trestnej minútky, no. Dobre, už ideme na to, zblokujeme Aminka, nech sa nám tu nemoce. Tu máš. Aj tak má ten Američan dobre, hej, lebo ten Američan je nejaký sakra rýchly. A šup dole. No a silu si v podstate nechával na ten jeden kopec, ten super sprint. Nebezpečný kopeček. Alebo inak povedaná kopec srandy. No tento, na tento kopec to chce. Hop, ježiš, toto som nechcel. A teraz tuto vieme získať veľa. Toto keď takto, to tu prešprintujem. Úplne, šup, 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 šup. Ešte teraz pôjdem dole, no pozrite sa na to. V tomto kopci sa strašne dalo veľa získať. Preto som si ušetril ten super sprint až na ten kopec. Teda napodne to posledné kolo, takže by som mal mať toto posledné kolo jednoznačne najlepšie. Pozrite sa na to, koľko tu získavam času. Aj normálne dobieham tých pretekárov. Mám asi viacej síl minulý než ja, ale... Ale aj tak to nie je úplne ideálne, to... O tom sa ani baviť nemusíme a tam to dobieham, tuším to nášho prvého pretekára, neviem či s jednotkou alebo s dvojkou a za mnou som nechal jedného tiež pretekára, už nemám super sprint, škoda. A šup dole, hop. No poď, ale dobre som ho dobehol. Hop, to je gluma. Šup. No, takže jedna trestná minútka to nakoniec bola a uvidíme na čo nám to bude stačiť. S konkurenciou. Uvidíme, či niekto zastrelil na 4 nuly. Ty, ten Maďar je celkom blízko, 37 sekúnd. Ten tak dobre utekal. Že by sa nám podarilo vyhrať hneď. S prvým pretekom. Podarilo sa nám, lebo sme... No v podstate sme mali najmenej trestných minút zo všetkých, iba jednu, no. A najmenej bolo po dve. No a predstavte si Maďar, Jano Šoš bol na druhom mieste a potom hokejista ruský Fetisov. No a pozrieme, čo tu je také ešte, že ty tu máš strašne veľa minút, ten Jeglum a Millar. A štatistiky, čo 28 sekúnd som stratil v behu a pozrite sa úsok, koľko stratil, 2 minúty 18 sekúnd. Ten pekne, parádne nakúpil, on koľka ty skončil? 27. Ale nakúpil 2 trestné minúty a najlepší beh mal Dmitri Pitrušty, neviem čo tam on robí v juniorskom pohári, ale nevadí. A pozrite sa na to druhý najlepší beh, že Greg Papadopoulou z Konštantín. No a prvé kolečko ako sme mali? Ježiš, to sme mali zlý beh, 40. To je skoro 10 sekúnd. Tu som sa trošku zlepšil, 8,1. Tu som mal 0,4, to predposledné kolo som mal dobre. A posledné kolo, teda Pitrušný to strašne získal veľa času. No ale ja som tuto na mňa nakupovali strašne veľa sekúnd, lebo som si to všetko nechal na posledné kolo. Oni sa už vybuchali z energie a ja som ešte mal. No a tuto 38 sekundy na Tyščenka, to je úplne v pohode, no. Dal som si na tej strelbe naozaj záležať, aby to nebolo také pomalé. Rennsteiner ten mal štvrtý. Takže to je asi všetko, čo tu je nového v tomto biatlone. V podstate len toto a plus trošku zmenené zostavy, ale som trošku sklamaný, lebo tých zostav, ktoré sa tam zmenili a
nie je teda dostatok, veľa sa našim biatlonistom chýba, slovinská reprezentácia úplne chýba, ženská časť, tam není Klemenčišová ani teda Lampičová, to je úper, super, super brutálny talent. Samozrejme ešte nevie ideálne strieľa, keďže sa biatlonu veduje asi pol roka alebo koľko. Ale tak, no, trošku som sklamaný z tejto beta verzie, no. Čakal som viac a je tam, sú tam zlepšenia, je tam tabulečka pridaná, ale čakal som viac teda, no. Ale ešte by sme mohli vyskúšať, toto dáme preč. Quit, op, ešte by sme mohli vyskúšať tento online režim, čo sa stane. 7 hráčov je tu online, turnamenty. Toto je tabulka a závody. A týmto závodom stále nechápem to start time. Pardon, 12. januára, čiže za 2 dní. O 19. ale plus 3 hodiny moskovského času, takže to začne o 22. Ale že neviem, či o 22. akože ja sa môžem pripojiť hocikto, alebo to si, neviem, čo to sa tam treba nejak špeciálne prihlásiť. Toto si nie som istý, že čo to presne znamená, no. Každopádne z tohto videa to bolo všetko, aj teraz som to tu dosť dlho prekecal na to, že koľko je tam bolo len pár noviniek, tak teda vidíme sa pri niekedy nasledujúcom nejakom videjku alebo streame rovno z biatlonu. Majte sa pekne a ďakujem za pozretie. Čup!